Ešte milión ľudí nevie, koho má voliť 30. septembra. Je to ťažké rozhodnutie. Nielen preto, či zvoliť tých, ktorých ponúkajú médiá a verejné mienky, ako sa správať, ale je to rozhodnutie pre budúcnosť tejto krajiny. A vy sa budete rozhodovať aj o tom, či Robert Fico bude mať takých oponentov, ktorí sa mu dokážu postaviť čelom. Takí ako Jozef Rajtár s Filipom Rybaničom, ktorí dokázali otvoriť kauzu Baštrnák, Kaliňák a nebáli sa postaviť sa a ukázať, že žijeme v mafiánskej krajine. Alebo Natália Blahová, ktorá poukázala na kauzu Čistý deň. Alebo generál Macko, keď sa nevedel stotožniť tým, čo sa deje za Roberta Fica v tejto krajine, tak radšej odstúpil. Alebo ja, ktorý som v roku 2016, keď som mal možnosť rozhodol som, že nepodporím vládu Roberta Fica. Alebo budú tam takí, ktorým Robert Fico bude môcť do nekonečna hovoriť, že nezvládli ste problematiku s covidom, že ste vyprázdnili štátnu kasu atomovkami Igora Matoviča, alebo bude im pripomínať, že už druhýkrát pre ich neschopnosť sa Robert Fico dostal na čelo tejto krajiny? Voľte kandidátku číslo 7. A my budeme pevnou oponentúrou Roberta Fica a nič mu nedarujeme. My mu nedovolíme, aby nám vyhádzoval na oči, čo sme nezvládli. My sme neboli súčasťou ani chaosu, ani toho mafiánskeho systému, ktorý tu bol.